Som dobre v Banskej Bystrici? Ja som taký rád, že ma konečne pozvali na ten koncert, teda novoročný, alebo postnoročný, alebo nový aký folklórny festival, ktorý tu dnes bude. Som veľmi rád, že sú tu všetci priatelia folklórneho tanca. Dnes tu budeme tancovať, dnes tu budeme spievať, možno aj odzemok si zatancujeme. Ste radi? Čiže by ste tu všetci prišli na folklór, áno? Nie! Aha. Tak to mi opäť dali taký blbý scenár. Nevadí, ideme ešte raz, hej? Tak si to vyskúšame ešte raz. Banská Bystrica, ahoj! Ahoj! Sú tu všetci, ktorí majú telefóny? Áno! A máte ich pripravené? Áno! Vy ste tu asi prišli na nejakých influencerov, však? Áno! Tam už vidím, že tam to už svieti, takže poprosím vás, všetci zasvieti si tie telefóny a chcem vidieť, koľko vás tu je. Ono z toto pódia to tak krásne vyzerá. Tam ešte tu. No pretože prídu také hviezdy, ktoré takisto takto svietia. Vy asi máte radi Múna a Clarisu, však? Áno! No, tak toto je poriadne publikum, ja sa teším. Mimochodom, už sú tu, videl som ich. Vy ste ich videli tiež popoludní, však? Áno! Všetci už máte nakúpený merch? Všetci ste spokojní? No, takže v prvom rade, vítam všetkých detí, vítam všetkých detičky, vítam všetkých rodičov, vítam všetkých babičky, vítam všetkých detkov, vítam všetkých susedov, jednoducho všetkých vás vítam na Moon a Clarisa Show! No a vaše hlasivky ja budem veľmi dobre potrebovať, pretože bude to také interaktívne. Ja sa s nimi budem rozprávať, vy budete reagovať, ale bolo by dobré, aby sme si ich tu na to pódium vytiahli konečne, nie? Áno! Výborne. A dohoda je takáto, pomôžete mi? Áno! To sa mi začína páčiť, toto je fantastické publikum. Čiže my si vyťahneme na pódium, ale budeme potrebovať vaše hlasivky. Naučíme sa to, pôjdeme takto na nečisto. Ja poviem Samo, vy poviete o prezývku, to znamená Moon, to zakričíte všetci, skúsime si to? Výborne. A potom pôjde tá druhá polovička, tá krajšia, bude Klára, alebo... Clarisa! Výborne. Máme to pripravené? Ste všetci pripravení? Ideme na to? Takže dovolte, aby som na pódiu zavážol, samozrejme, hrobového kričania privítal Sama! Mystika! Kde ho máme? Prichádza! Čaute, Banská Bystrica! Let's go! A ešte nám to chýba, nie? ešte nám tu niekto chýba. Áno, takže si chvíľu ticho, pretože my už sme sa dohodli. Áno, presne tak. A ideme na to, prichádza Klára alias... Clarisa! Nech sa páči! Prichádza! Let's go! Čau, čau, čau. Ako keby ste neboli brat a sestre. Serus! Čau, čau. Ahoj, moja kráska. Dlho som vás nevidel, usaďte sa u nás. Budeme trošičku kvákať, budeme sa trošku rozprávať. Aj. Kvôli tomu sa... Banská Bystrica! Čaute! Dnes mám rande s Banskou Bystricou. Dnes mám rande so svojím mestom. Nejdem do baru, len tak chodím. Zdravím veľmi známym gestom. Práve odbilo 10
Touto aktivitou dokázali vytvoriť veľmi krásne spomienky na Banskú Bystricu. Určite sa tu nevidíme naposledy a zároveň by som chcel najväčšiu vďaku dať všetkým rodičom, čo tu boli ochotní so svojím dieťaťom prísť. Viem, že je niekedy veľmi ťažké rozumieť, že čo to vlastne naša generácia stvára, ale to, že dokážete vyhovieť svojim deckám a prísť sem, patrí vám veľká vďaka a vy všetci decká teraz budete poslúchať svojich rodičov celý rok a naďalej za to, čo vaši rodičia pre vás dokázali urobiť. Takže veľmi krásne ďakujem nielen fanúšikom, ale aj rodičom, čo tu boli schopní prísť a nezabúdajte na to, že sny si treba plniť a treba na nich makať. A Clarisa, teraz na slovo ty. Takže ja by som tiež chcela poďakovať všetkým rodičom. Je to big up, máte big up za to, že viete takto decká plniť sny, pretože keď sme tu mali podpisovačku, no tak veľmi veľa detí nám vravelo, že na tento moment čakali fakt ich celý život, takže ďakujeme vám. A ja aj Moon vám chceme povedať, že ste tí najlepší fanúšikovia na svete. Ďakujeme! A my sa s vami s týmto prehovorom lúčime. Bolo to niečo neuveriteľne krásne a dúfam, že z tejto akcie máte veľmi krásne spomienky a VIPčka aj fotky a podpisy. Ešte by som vám chcel povedať, že keby ste chceli nejaký môj merch, na stánku mám info, že ešte sú nejaké doplnky, nejaké triká, takže ešte to tam môžete ísť vyrabovať, je to tu hneď vedľa, takže môžete ešte využiť túto možnosť. A ja sa s vami lúčim, rovnako ako vo videách, no tak takto aj na akcii, spolu aj s Clarisou. Tak ako sa Clarisa lúči so mnou, tak ja sa lúčim aj s vami a vidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ čaute.